No, zase ja. Ale však kto má lepší informácia ako Gertruda? A nepovím? Jasne, že povím. Ale nie, sama. Na pomoci zavolám Ruženu. Ružena, kde si? Ružena, poď sem, trochu povyprávame. Tu sem. No, počuj, že sme dostali za úkol predstaviť tých Salesianov a Salesianky z Kopánky. Ja, tých farákov z Kopánky a tí sestričky, to ty krížové? No, tých, ale nie tí krížové ze školkou, tí Salesianky z toho rozpadnutého domu. Jaj, tak to viem potom pekne dlho vyprávať. No to teda, ale začneme pekne od začiatku. Pred 80 rokmi sem prišiel dôstojný otec Hlúbik a vytvoril tu taký kostol. Ale nie ten, čo máme teraz, taký trochu iný. A tam teda tí kňazi Salesiani bývajú. Oni tak občas porobá, sem tam sa pomodlá, fotbal zahrajú a Slávko omša odslúži. No pomodlá porobá, ale tí sestričky neviem čo robá. Omše nemajú, spovedať nemôžu, ale vždy, keď idem na farsky, vždy tam je tá nízka. Kaťa sa volá, tuším. A zvyšek nepoznám. No, a ja som počula naopak, že tí sestričky sa modlá viac ako farárkovia. A že ich kocu, že ten sa modlí najviac. No ale teda nepredbíhajme. Poďme ich pekne predstaviť, len neviem, ako to je, na už bola celkom kríže. No, sadneme si. No, prosím vás, nejakí junáci by nám nemohli bez stoličky. Ty, prosím, junáci, nejakí dvaja stoličky sem donést. No, to tak boli tie kríže. No, ďakujeme, chlapci, Pán Boh vám zaplac. No, ďakujeme. Si sadkáme, otvoríme tie noviny. Nech ľudza nevidela, že čítame. No, že to čítame. No, dobre, tak kde sme? Je noc, jak hodiny ukazujú 12:30. Salesiani už 2 hodiny spá. Sú unavení po celom dni. A s pacákom tým sa nedivte. To oni na zemi tak spávajú. No ale v tom istom čase sestričku stávajú v nočnej modlitbe. Ale len preto, že začalo lát, ale že porádne. A tá ich dzeravá strecha, to je jak nedelný zvonček. Ale majú to dobre usporádané. Jedna mopuje, druhá vedra vylieva, tretia organizuje a ostatné sa modlá. No, 2:30 Salesiani sa spokojne obracujú na druhú stranu. A sestričky, tie stále odsírajú tú potopu. Je 7 hodín, sestry aj farárkové vstávajú a ponáhľajú sa na modlitby. Ak sa modlá. A hneď po modlitbách si sestry losujú, čo kto bude robiť. Či učiť telovýchovu alebo katechizmus, alebo variť, žehliť, upratovať, ale tá nízka len tí stromky orezáva a s chvíľou behá. A tí Salesiani, poranajka aj starší spolubratia idú spať a ak náhodou sa im nechce, môžu sa ísť modliť. Mladší majú povinné tréningy. Fotbalu, pingpongu, florbalu. Hádam ich nenabije v pingpongu malý pikna, alebo neobere vo futbale Bexiar. Ale brat, ktorý má večer svätú omšu, čiže Slavko, je od tejto činnosti oslobodzený. Chystá si kázání. A kvalitné kázání dá zabrať aj celý den. Pravdu máš. No ale naspäť k tým sestrám. Tá Zuzka, Frau Lehrerin, učí na tej uršulinskej škole, ale tam chodí aj holá. Jaká holá? Ale nie, že holá, ale holá sa menuje. A ona u tých uršuliniek aj spáva. No však sa aj nečudujem, im aspoň nefúči podkroví. Jaj, tak. No ale Salesiani, ty žiadna zmena. Iba ten špalek pod kostelným zvonom klobás vysuší. A direktor? Ten stále není doma. Ten má vrtlu v zadku. Nikto neví, kde je, ale víme, že tam je s mužmi na 30. Bez manželek. O 12. sa sestry povinne modlá, ale len tie zbožné. Myslíš o Removu? Né, ona len s hokejkami beha, hry sa hráva. Majku z Mojku sa myslela, ostatné až na obed dojdu. A naši Salesiani tiež zasadajú k obedu. Ako chutné to bude, záleží od toho, kto varí. Či to ví, alebo len skúša. Ale to nebudeme konkretizovať. 16:00. Salesiani a Salesianky sa stretávajú pod kostelem. Prichádzajú dzeci a mladí a to je hlavný a jediný zmysel života. A rodičia sú radzi, že sa im niekto venuje. Majú asistenta Štefka, taký mladý, vysoký, na base hrá. On má také študované večerné slovká. Ten ví dlúho vyprávať. A pritom len taký fejkový farárčiak mu to hovorá. 6 hodín.
Odchod na omšu, kde dojdú aj sestričky, už aj tí krížové, aj tí zbožní v prvej lavici. No a Majka, no táto teraz není, ale v tej lavici prvá hneď je. Omša beží a ministrantov zase málo, len tí malí sa tam motajú. Kázeň, dĺžka téma to závisí od kňaza, niektorí oprašujú archívy, iní zas pošlú diakona kázať. Ale ten dôstojný pán misionár Štefan, tento má pekné dlúhodakedy. Ten si to vychutnáva, to je báječné. No a po omši zase idú do hradka, decom sa venovať. A keď už faránkom dlho je, tak žerej do nejakej rikeľne. Ale to nevím, kde je. Ale však to už prezrádaš tajomstvo, ne? No a však máme všetko povedať. Však my tu na kopánke sme jedna veľká rodina. Aj tak každý o každom všetko ví. No to ja len pravdu, toto u nás sa nikdy neohovára. Ešte, že to. A pravdu máš, tak je. Vedia sa to oni pozašívať, tí naši farárkovia. Jediný chudák, čo nás všetko robí, to je ten náš najobľúbenejší. Slávko. Jaj, tého majú všetci rádi. Ten si všetko prispovedzil dobrý, potom ľudia len za ním na spoved. A to chudák, ešte sa musia aj o kvety starať, porádek udržávať, všetko. To on je taký svatý. Pravda, pravda. Môže ich všetky ešte aj do tej kaplnky ponahána. A tak potom našťastie všetci skončia den pekné večerné modlitbou a v kaplnke a odchodom do postele. No a sestry buď idú peši, alebo ich teda niekto veze. No, ale zás až také zlé to není. Minulý ich odviezol ten Rikel, či kapitán Daňko, či jak mu to nadávajú. Ale ten Daňko si predstavte, že bol taký unavený, že vám asi zaspal po ceste, alebo neviem co, a nabral semafor. Ale nikomu sa našťastie nic nestalo. No a to je tak asi až všetko od tých našich Salesianov a Salesiánok. Ale teraz už ticho. Dnes neprší, všetci už spá.